Nadálka polievka je naozaj vynikajúca, že proste som sa zamiloval. Teraz cez túto polievku. Do polievky či do kuchárky? No, cez polievku aj do kuchárky samozrejme. Som úprimne prekvapená, že Vladko takto milo reaguje a naozaj ma to teší. Natáliu považujem naozaj za veľmi pekné slovenské dievča. Dokazuje, že aj v kuchyne, aj v lese s ňou sa človek nestratí. Aby si ťa potom ale Natalín priateľ nepočkal niekde. Veru. S katanou v ruke napríklad. Alebo s tým lúkom. To, či sa do mňa Vlado zaľúbil, tak to netuším, ale tak dúfam, že miluje nejakú inú ženu. Každý chlap by mal hľadať presne takúto partnerku aj do života. A že láska ide cez žalúdok, práve vidíte. Takto má vyzerať spontánne kladné hodnotenie kulinárskych schopností hostiteľky. Reakcie ma úprimne veľmi potešili, pretože naozaj francúzska cibuľová polievka bol obrovský risk. Risk je zisk.